Rád by som vám predstavil našu ponuku produktov Pogo Sinkers. Začnem určite našou stálicou, ktorou sú gripy. Tie vyrábame od 100 do 400 gramov. Novinku na rok 2025 bude už aj nová 350 gramová gripa. Tieto gripy sa osvedčili či už na veľkých pretekoch alebo na bežných používaniach na veľké vody, vody so silným tokom. Ozaj sa na ne môžete spoľahnúť v každom slova zmysle. Ďalším typom našich záťaží sú odhodové betóny, sú v tvare slzy. Tie sa vyrábajú v dvoch rôznych variantách. Klasická slza, alebo teda pasta. Pasta obsahuje dve drážky, do ktorých natlačíte pár gramov pasty a tým pádom zvýraznite svoju montáž na maximum. Tieto slzy sa vyrábajú v troch rôznych variantách a to je 80, 100 a 120 gramov. Našou novinkou pre ďalšiu sezónu sú betóny v tvare hrušky. Sú to aj odhodové betóny alebo betóny na kratšie vyvážky. Vyrábajú sa momentálne vo variantách od 50 do 110 gramov. Samozrejme budú ďalej pokračovať od 110 do 180 gramov, ale to si necháme už na ďalšiu sezónu. V neposlednom rade by som rád spomenul naše backlidy. Tie sa vyrábajú v dvoch variantách. Je to 40 gramový a 60 gramový backlid. Fungujú trošku na inom systéme ako klasické šnúrkové backlidy a dajú sa nadstaviť, či už chcete, aby vám odpadol pri zábere, alebo pôjde vlastne s vami až na montáž. Vôbec to pri zdolávaní nevadí, nakoľko tá gramáž je ozaj nízka a krásne ryby nepadajú a ozaj vlastne zdržia na svojom mieste, takže preto určite volím naše backlidy. Nájdete nás na našom e-shope pogosinkers.sk alebo vlastne všetky novinky, ktoré momentálne pripravujeme a dostávajú sa na trh, zhľadnete buď na facebookovej stránke alebo Instagrame Pogo Sinkers.